Jedy, poď sem. Poď. Čo sa ma pýtali teraz, či si hravý, Kaša? Ťaj, ideš. Spadne z postele. Čo to? Jedy. Nespadne. Jedy. Jedinko, poď sem. Ty poď hore. No, ťaháš mi riflu. Poď sem. Nemá Ježko. Skúšame to takto. Keď nemôže ísť k tebe momentálne. Na videu tvoja hlava je tyho zadok. A môj hlas. Počkaj, to či je sa takto. Ty dáš hlavu a Milan dá ísť. Poď. Nazdar. Nazdar. No poď hore. Ešte zadok. Vieš, že tam je zvuk. Áno. Tak, dám to zrušiť. Môžeš to riešiť. No padáš, kamoš. Ježkom sa. To je ježko, to nie je ježita, zle si kúpila. Zamávaj. Poď sa more. Trepi. Yippee. Čo môj? Nič? No. Leasing. Bum. Dobrú noc. Koniec hry.